Mnoho slovenských talentovaných hudobníkov má svoje korene na východe Slovenska. Aj ten, ktorého spoznáte o malú chvíľu. Na to, aby sa vybral do sveta, má ešte trochu málo rokov, len 4. Vyzerá to však, že naša domáca hudobná scéna má o jednu ďalšiu hviezdu postarané. Škôlkárska učebňa plná hračiek. Kto by sa nechcel vrátiť do takýchto pekných detských čias? Je tu ale jeden žiak, ktorý si radšej zabrnká na strunu. Nie však učiteľiek, ale hudobných nástrojov. A podľa nich sa takýto talent nerodí každý rok. Rodičia tak skromne to ani nepriznali, čo za poklad nám sem dávajú. Ja som tu sedela v kancelárii a počúvam tie zvuky z jedálne, hovorím, veď moje kolegyne takto nevedia hrať na klavíri, tak postavila som sa a zistila som, že to je náš 4-ročný Gabko. Môžem ti zahrať na fujaru, keď chceš. Ja hrajem a deti tancujú. Od roka už bubnuje a veľmi ho fascinuje orgán. To musíme pozerať videá, musíme chodiť na koncerty orgánové, do kostola. Mnohí jeho rovesníci už veľmi dobre vedia, čo sú to počítačové hry. No v Gabkovom prípade platí, počítač nie, ja radšej hudbu. Môžem rozfúť? Rozfúť, daj pekne, áno. Dobre, ale pesná spadla, budem hrať. Dobre. Boli sme prekvapení, keď sme vstúpili do triedy a povedal mi, že mamka, ja som učil ti deti, chcem, aby sa naučili tak hrať ako ja. Gabkov sluch je tak dokonalý, že dokáže zopakovať každý tón, ktorý niekto zahrá. Pritom sa na to vôbec nepozerá. A toto je malá ukážka. Silno. A Gabko ho nájde. Áno. Výborne. On si priraďuje tóny, jednotlivé tóny k farbám a keď už vidí niečo farebné, napríklad listie, hej, osloví ho jeseň, jesenné listie, tak si spieva zelená, tak to znie, tati. Je už asi aj zrejmé, čo bude Gabka v živote baviť a akým smerom sa bude uberať. Svoj geniálny hudobný talent určite zdedil aj po rodičoch, ktorí sú známi hudobníci. Košíc, Jozef Kačmári, televízia Joj. Musíme Gabka pochváliť, to je neuveriteľné niečo. To som nepochopila. To je paráda. Gabko, držíme palce, nech to takto ide ďalej a tešíme sa, keď s teba bude veľká hudobná hviezda. Teraz sa však poďme pozrieť do sveta športu. Je tu už Boris Valábik, vitaj. Ahojte, ahojte. A pridávam sa samozrejme, Gabko, drž sa, ale dobrý večer vám všetkým v mene redakcie športu.